Čaute, čaute, sme pripojení a vyražame smer Vila Betula. Vyrazili sme vo štvrtok ráno, 17. apríla. A dorazili sme do kempingu Vila Betula a sme na našom rezervovanom mieste C54. Boli sme tu cez Veľkú noc a takto sme si vyzdobili náš stôl a karavan. A teraz vám trochu predstavím tento Family Resort. Momentálne sa nachádzame v kempe. Samozrejme dole do popisu pod video vám tiež dám link na mapu kempu a mapu parciel. Vychádzam z kempu a prichádzam k vonkajšiemu workoutovému ihrisku, kde si všetci zdarma môžete zacvičiť so svojou vlastnou váhou. Cez letnú sezónu je tu tiež otvorený tento vonkajší bazén s hodnými atrakciami. Pri bazéne sa nachádza aj tiež toto detské vodné ihrisko, ktoré tiež funguje iba cez letnú sezónu. Je tu aj lanová dráha, vonkajšie a kryté trampolíny. Veľké detské ihrisko s pieskom, lezecká prekažková dráha, tiež veľké ihrisko so špigalkami, a rôznymi prelieskami. Je tu aj jazdecký areál a zvieracia farma, kde si zvieratá môžete pohľadkať aj nakrmiť a tiež zajazdiť na koňoch. Sú tu aj veľmi dobre vybavené sociálne zariadenia pre kempujúcich. Ako prvé sú pánske toalety. Sú tu iba dve kabinky a dve pisoáre s malým umývadlom. V ranných hodinách a večerných si trebalo aj počkať a sú aj zle odvetravané. Prechádzame do pánskych sprch, kde sú taktiež dve kabinky s dvoma umývadlami. Podľa mňa je to tiež nedostatočné v tých večerných hodinách. Nachádza sa tu aj mini kuchynka s práčovňou. Je to základné vybavenie: pračka, sušička, mikrovlnka, varič, konvica, sušiak na prádlo a dve umývadla. Dámske toalety sú niečo väčšie ako mužské, majú trošku lepší komfort. A sprchy sú rovnaké ako pánske, s dvoma kabinkami a s dvoma umývadlami. Z vonkajšej strany sa nachádzajú tiež dve umývadlá a sanitárny kútik. Vľavo sa nachádza vchod do ubytovacích zariadení tohto rezortu. Nachádzajú sa tu rodinné izby, apartmán Classic, dvojložková izba s prístielkou, mezenotový apartmán, apartmán s krbom a rodinné štúdio. Tadiaľ sa presúvam do veľkého krytého ihriska Babyland, kde sa nachádzajú rôzne atrakcie pre deti a
zábavné programy s animátormi. Je to najviac využívané cez zimné obdobie, alebo ak vonku počasie nevyhovuje. Vstup do Babylandu je zdarma pre návštevníkov rezortu. Vstup je možný iba s čipovými hodinkami, ktoré dostanete na recepcii. V Babylande sa tiež nachádza kaviareň so snackbarom pre rodičov a ich známych. Z Babylandu sa presúvame teraz do reštaurácie komplexu Villa Betula. Je to veľmi vkusne a štýlovo zariadená reštaurácia a čo je hlavné, je tam príjemná obsluha a varia tam bombasticky. A v letnej sezóne už určite bude dokončená aj vonkajšia terasa reštaurácie. Odporúčam ju naozaj navštíviť. A v areáli sa tiež nachádza tento altánok, kde si môžete posedieť s priateľmi a taktiež aj zagrilovať. Natočil som vám aj zo pár leteckých záberov z dronu, tak si ich pozrite až do konca. A aby som nezabudol, nachádzajú sa tu bungalovy a mobilné domy. Dnešného videa je to všetko. Ak sa vám táto recenzia rezortu a kempu páčila, nezabudnite mi dať like a samozrejme odber. A lúčime sa s vami. Čaute.